Po doplnení údajov zo strany hráča a takisto aj jeho agenta si Spartak Trnava splnil všetky záväzky voči Niangovi, čo potvrdila faxom aj disciplinárna komisia FIFA. A sme veľmi radi, že tento prípad z roku 2008 nezastihne terajšie mužstvo a takisto nejakým výrazným spôsobom negatívne nezasiahne ani do Corgonligovej tabulky.